Takže v dnešnom videu vám ukážem moju mapu, ktorú dneska budeme vydávať. Budeme vymýšľať meno, budeme dávať fotku tej mapy a ukážem vám, jak sa volá, aby ste ju mohli hrať, lebo sa chcem stať master builderom. Tak tam môžeme ísť. A sme tu. Toto je moja mapa. Tu sa môže skákať. Proste to není moc zaujímavé. No a tu je také tlačítko. Publish. Jaká to bude kategória? No. Je to parkour, takže dám parkour. Môžem dať viac kategórií? Parkour som. Potom, jak sa bude volať? A fotku. No tak dáme z cieľa. Tak máme fotku a dávam publish. Iné meno. Ugame is blablabla. A čo? To môžem hrať, či ako? Aha, to môžem nakúpať, čo je to. Tak, kto bude prvý? A ešte fun fact. Na tejto mape je presne 222 itemov. Mohol som dať 1000, ale ja som dal 222. Lebo nechcel som mať viac, ale ani už som nepotreboval. No to je iba fun fact, ale už čaute.